Ahojte, som Ladislav Šosták zo spoločnosti Diamond Reality a opäť prichádzam so skvelou ponukou. S ponukou dvojizbového tehlového bytu na severe, ktoré sú poslednú dobu veľmi obľúbené. A prečo? Pretože sa veľmi dobre prenajímajú a pretože sever je jednoducho super lokalita. Tak poďme sa na neho pozrieť. Byt sa nachádza na prvom poschodí tehlovej bytovky bez výťahu a disponuje výmerou 58 m štvorcových. Byt prešiel v roku 2015 rekonštrukciou a okrem murovanej kúpeľne má dve 20-metrové izby, kuchyňu s modernou linkou, odkiaľ je výstup na balkón. Áno, byt je orientovaný na hlavnú cestu, ale ja v tom nevidím žiaden problém. Tak vidíte. Z druhej strany bytového domu je tento krásny park, 3 minúty odtiaľto je veterína a 10 minút technická univerzita. Navyše je odtiaľto skvelá dostupnosť do centra mesta, čo sú ideálne podmienky na prenajímanie alebo mladomanželský život. Tak čo, idete do toho? We'll be right back.